Keď si položíme otázku, čo je to populizmus, ako sa prejavuje v politickom prostredí, tak prídeme k absolútnej esencii toho slova z latinčiny ľud. A ako sa prejavuje populizmus, ako istý štýl komunikácie a práce politikov, elít, je, že pracujeme práve s tým ľudom. Naschvál nehovorím o pojem s občanmi, pretože populizmus, jeden z jeho znakov je, že pracujú s ľudom ako s homogénnou skupinou. Čiže už tu vidíme trošku takú nie celkom správnu prácu so svojimi voličmi, pretože ľud nie je homogénna skupina. Pretože všetci máme radi iné jedlo, všetci máme radi inú hudbu, môžeme mať rôzne názory, dokonca aj na nejaké konkrétne opatrenie, vzdelávanie alebo sociálnej politike. A v demokracii predsa ide o to, aby sa táto nie-homogénna skupina dohodla na nejakom všeobecne priateľnom rozhodnutí a nastavení smerovania spoločnosti. Takže tu môžeme povedať, že populizmus je mnohokrát vnímaný s takou trošku negatívnou nadsázkou práve preto, že nie celkom férovo pracuje práve s tým ponímaním ľud ako homogénna skupina. Takže tak sa prejavuje populizmus v politike, že všetká retorika, všetky opatrenia, všetky prejavy sú práve odvodené od toho, že ľud chce, ľud vie a ľud rozhodol. Ak by sme mali prepojiť to, čo sa často prepája populizmus a manipulácia verejnej mienky, tak si musíme uvedomiť, že v súčasnosti žijeme v mimoriadnej dobe. Žijeme v dobe digitálnej, to znamená, populizmu sa otvorili, ako sa hovorí, všetky okná a dvere do Korán, v zmysle práce práve s týmto ľudom. Preto sa veľakrát populistickým hnutiam pripisuje práve manipulácia s verejnou mienkou, manipulácia s ľuďmi ako objektmi komunikácie politických elít. Táto manipulácia má veľmi jednoduchú konotáciu, veľmi jednoduché jadro. To je, niečo poviem, ale nepoviem všetko. Nepoviem to celkom presne v tom kontexte, a verím, že vy veríte, že ja to hovorím vo vašom dobre. To znamená, tá manipulácia samozrejme má viacero stupňov, až od viditeľne jasnej, ktorá je spojená s nejakou verbálnou, neverbálnou komunikáciou aj s tou mierou možno agresivity, neznášanlivosti a tak ďalej. Ale práve populistická manipulácia sa spája s tým, že pracujeme na niečom, čo nazývame kognitívna disonancia. Vyčleňujeme nás tým, že nás konfrontujeme s nimi. S tým, že my z toho vychádzame lepšie. Ak by sme sa spýtali, čo s tým v súčasnej dobe pretlaku informácií od sociálnych sietí až po Google dobu, tak možno, že naozaj len pracovať s niečím, čo voláme kritické myslenie. Čo to pre mňa ako bežného človeka znamená je, premýšľam nad tým, čo vidím, čo počujem, čo vnímam, čoho sa môžem dotknúť, premýšľam nad tým skrze moje vnútorné potreby, moje vnútorné nastavenie a snažím sa nájsť viacero zdrojov, viacero informácií. Je mi jasné, že je to v tejto dobe obzvlášť náročné, pretože máme nielen pretlak informácií, ale pretlak tém. A minimálne, ak jednotlivec pracuje so sebou tak, že nie nekriticky príjmam všetko, čo mi kto si povie, len preto, že ho vidím niekde na sociálnej sieti, alebo nedaj Bože, tento človek má nejaké vyššie postavenie spoločnosti, tak už automaticky pristupujem kriticky. A kriticky neznamená kritizujúco, čiže vyhraňujúco sa, ale premýšľajúcim spôsobom. A cogito ergo sum platí, myslím teda som, a môžem žiť zodpovedný život v maximálnej možnej miere, z ktorej som ja schopný, v prípade, že naozaj premýšľam nad tým, čo počujem, vidím a to, čoho sa môžem dotknúť.